Klasický malý, najbežnejšie používaný prívesný vozík vyzerá rovnako, ako keď ste si ho kúpili od výrobcu. Keď po 4 rokoch prišiel čas na prvú technickú kontrolu, pán Jakub svoj prívesný vozík zodpovedne pripravil. Kontroloval som všetky svetla, všetko bolo v poriadku. Myslel som si, že s novým vozíkom nebude žiadny problém. No problém sa objavil. Vozíku chýba koliesko. Kontrolný technik pozrel na tú hodnotu, bola viacej ako 50 kg. To znamená, že vozík musí mať pomocné koliesko. Ak zaťaženie na ťažnú tyč, teda oje prívesu so stredovou nápravou prevyšuje 50 kg, musí byť príves na prednej previsnutej časti pred nápravou alebo na ťažnej tyči vybavený podperným zariadením nastaviteľným na výšku. Aj keď je veľmi malý. Veľkosť vozíka nerozhoduje, rozhoduje údaj vo svedčení o evidencii alebo priamo na výrobnom štítku. Vozík je taký ľahký, že aj s maličkom ho nadvihnem a musí mať pomocné koliesko. Je to nezmysel. Technickou kontrolou prejdete aj bez kolieska, no iba na 30 dní. Dovtedy musíte siahnuť do peňaženky. Koliesko s montážou okolo tých 40 eur. Celkom pekná suma. No, tak asi niekto zase chce zarobiť. Sú to ďalšie zbytočné náklady a zbytočné chodenie, byrokracia a kadečo. Skontrolovať si vozík a doklady od neho sa tak oplatí. Myslieť si, že je relatívne nový a teda v poriadku, nestačí. Pravdepodobne sa vyrábajú vozíky z kvalitnejších materiálov, majú väčšiu nosnosť, tak dávajú tam tú vyššiu váhu. Podľa tohto mladého Svidníčana podobné opletačky s prívesnými vozíkmi zrejme bude mať mnoho Slovákov. Jeden pán, ktorý stal predo mnou, mal ten istý problém, takže myslím, že je nás dosť veľa. Táto povinnosť bola upravená legislatívne už v minulosti. Posledná novelizácia vyhlášky, ktorá to upravuje, platí od 1. februára 2015. V staniciach technickej kontroly na to dávajú veľký pozor a vylúčené nie je ani to, že podobne budú postupovať aj policajti na cestách. Zo Svidníka Pavol Sivák, televízia Markíza.